Čaute, tu je Mohamed 30034. Vítam vás u ďalšom vlogu byte 3. Takže sme sa v našom byte. No, síce tento je trošku rozhádzaný, no nevadí. Ale natáčať sa tu dá. Dneska som nešiel do školy, ale lebo išli sme na kozisko, bohužiaľ nemám kočule, lebo som si ich zlomil. Takže, no. Čabibany nebudeme robiť, ale chcem vám niečo povedať. Na hru Five Nights at Freddy's som chcel, že už som v 5. noci, len vám to nemôžem ukázať, lebo ešte nemám kameru. Tak prosím o lajky, budem mať aspoň na tú kameru zarobím. A chcem, aby ste mi pomohli k tomu, budem veľmi vďačný. A kúpim ju pre vás, aby ste mohli vidieť na Freddyho. Sice to budem natáčať na mobile, ale kde je problém? Takže proste klasika. Dneska pôjdeme s mámou do knižnice. Neviem, čo budeme robiť, ale viem, že no. No, toto je vlastne všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber, koment. Videl som, že ste mali 24 ľudí kliklo na môj kanál, to je dobré znamenie. Ďakujem a 2 odberateľov poprosím. Jak by ste ešte, budem natáčať pre vás všade. Takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. Con los terroristas.